či áno, či nie a tak ďalej. Dobre, teraz sme teoreticky nahodili situáciu, kde ja som šéf, ty si zamestnanec, ale obaja sme muži. Predstavme si, že... A hovorím to zámerne, pretože sa chcem upriamiť pozornosť na jednu vec, a to je to, že ženy na Slovensku, a nielen na Slovensku, myslím si, že tak celosvetovo nie sú stále rovnako ohodnotené. A mám pocit, že aj keď chcú sa dorovnať tým mužom, ale ťahajú trochu za kratší koniec pri tom vyjednávaní. Tak čo trebárs môže urobiť žena, aby... Funguje to tam trošičku inak? Toto je téma, ktorej sa ja len dosť veľa venujem. A toto je téma, ktorej sa venujem, mňa to dosť sere, toto doslova. Venujem sa aj tak pro bono, že nedávno som mal taký webinár, kde sa nahlásilo 700 žien zo Slovenska, čiže ja som mi ukazoval, že ako na pohovore zvýšia pravdepodobnosť, že by získal väčšiu výplatu a tak. Ja toto robím ako keby moja také hobby. Princípy sú úplne rovnaké, čo sa týka vyjednávania. Ale rozdiel je to, čo je tu. A ja teraz generalizujem, sú ženy, ktoré sú omnoho, majú väčší ten drive ako muži, ale generalizujem. A generalizujem väčšinou sa ženy oproti mužom tak podhodnocujú. Lebo je to taká tá dlhodobá, niekoľkogeneračná nános kultúry, že nesťažuj sa, buď spokojná s tým, čo. To mi často ženy vravia toto a je to o tom, že a sú na to veľa výskumov, že muž to skôr vyskúša ako žena. A ide o to, keď to nevyskúšaš, tak to nebude. No ale nejaké rady pre ženy, princíp je rovnaký, len rady sú také, že pochopiť vlastne, že to je v hlave. Že to je v hlave, že ty keď to urobíš pokojne, ako som to pred chvíľou robil, žiadne ultimáta, žiadne riziko, tebe sa nič zle nestane. Ak je v tomto problém, čo často je, taká trocha obava, väčšia obava, tak ja aj dámam ukazujem také doslova vedecké výskumy, ako sa robili, že zobrali skupinu mužov, skupinu žien, alebo aj bežnú populáciu, alebo vysoký manažment a vysoký manažment. A doslova im robili také úlohy, veci, že povedz, že v tomto kontexte si ideš vypýtať väčšiu výplatu a koľko si vypýtaš, koľko si vypýta muž a muži si vypýtali v tom konkrétnom príklade o 14% viac ako ženy. A potom sa povedala jedna fascinujúca vec ženám, jedna jediná drobnosť, vo verzii B, druhá veľká skupina, aby to štatisticky dávalo zmysel, bolo im povedané a predstav si, to mužský mozog toto nevie využiť, iba ženský. Predstav si, že to nevyjednávaš za seba, ale to vyjednávaš za niekoho, koho miluješ, svoju dcéru, syna, dobrú priateľku, mamu a vtedy zrazu, keď je to za niekoho iného, tak ženy išli si viacej za svojím. Takže napríklad to je taká len mentálna hračka tiež, že keď ideš do toho, tak a keď to dáma pomáha, tak si povedať, že ako keby som to nerobila za seba, ale ja to zvýšenie výplaty, alebo to lepšiu výplatu si idem za niekoho, koho naozaj milujem. A vtedy zdá sa, že ženy vedia viacej bojovať, ale vlastne my vo vyjednávaní nemáme bojovať. Čiže vlastne nastaviť to emocionálnejšie v tej hlave? Nastaviť to je vec, ktorá podľa výskumov ženám mnohým pomáha. U žien, áno, predstaviť si tú situáciu, choďte do toho a teraz si predstavte len mentálne, že to nerobíte za seba, ale za niekoho, koho milujete. Vtedy, že vraj podľa výskumov ženy vedia si viac ísť za sebou, ako keby ten drive bol silnejší. V tom kľúčovom momente.